Vítajte pri prvom videu nášho nového kanála. Na potulkách z Porsche. Ja som Vicky. Ja som Daniel a toto je naše dieťatko, naše Porsche. Dneska ideme na víkend do Stratenej. V slovenskom raji. Ideme tam ako rodinný výlet s mojou rodinou, čiže neideme len my dvaja, mladí, idú aj starší ľudia, takže nevieme, aké budú prechádzky, ale možno si spravíme nejaký vlastný program. Uvidíme, čo nám tento víkend prinesie. Momentálne sme ešte pred Banskou Bystricou, boli sme sa parádne naobedovať vo furmanskej kolibe. Ak to nepoznáte, alebo ak aj poznáte, ale ešte ste to neskúšali, mohli by ste to skúsiť, je to fajn kolíba, úplne na úrovni. Naša prvá zastávka, kým prídeme do penziónu, je nejaký Hronský potok, či čo, tam sa chcú ísť pozrieť. Ale katastrofálne cesty tuto na Bystricu, na tejto diaľnici a nikdy nepochopím, jak môže byť diaľnica takto. Samé diery sú tu, najmä v tomto pruhu. Neviem, aké sú v ľavom pruhu diery, pretože ešte som nemal príležitosť predbiehať zatiaľ, čo ale ide kamión, tak za chvíľu príde, ale katastrofa. Nechápem, jak môžu byť také podliačiny a výmole jednoducho na diaľnici. Cesty sú hrozné, ale výhľady sú krásne. Hej, výhľady. Nie, že by to zahojili aj tie škody, čo sa môžu stať, ale fakt aspoň sa dá na čo pozerať. Ale aj tak najkrajšie hory a takéto výhľady boli, keď sme išli do Talianska, že sa. Áno, to bolo nádherné. To Taliansko je jedna úžasná krajina s tými horami a nielen hory ako celku. Určite. Tie mestá tak luxusné úplne. A tie primorské mestá, to je úplne jak z tých filmov. To sa človeku splní sen, keď ide do tých miest primorských. Čo to bolo? Kde sme boli naposledy? Trieste? Čo to bolo iné? Áno, aj Trieste, aj ešte niečo. Kde sme boli? Už si nepamätám, ale bolo to úžasné. Zastávka číslo 2, tam máme auto, tam a tam tečie ten váh, kde si... Čo? Hron. Hej, Hron. Váh je... Prameň Hrona. My bývame pri váhu. A tam si môžu ľudia nabrať ten Hron. Veľmi studená voda, už som to chutnal. Sa dá ísť aj na záchod. Tu si môžete posedieť, najesť sa. Veľmi studené. Dobšinská ľadová jaskyňa. Sme boli. Hej, ja som tu bol. Tu je tretia zastávka. Či druhá? Tretia zastávka. No, hej, tretia. Pretože vraj tu je nejaká chata, kde boli starí rodičia, kde proste chodili veľa rokov a chcú sa ísť na ňu pozrieť. Čisto z nostalgie. Tak sa ideme pozrieť na chatu. Pred pár rokmi tak tiež sme sa tu zastavili a išli sme do tej jaskyne pozrieť. Turn right. Odtiaľ to mám aj Head north. hrnček taký. Hrnček máš. Ideme tým smerom a tam je nejaká chatka. To je tá chata. Toto bola... Ale už dobre dlho. Pozrite, jak to je zarastené. Toto tu Že stála 15 rokov, vraj. No a toto tu že vraj bola jedálen s kuchyňou. Ale akože vyzerá to tu pekne. A je na predaj. Sú posilovacie stroje. Wow. Ukáž. Je tu to, čo ostalo z bicykla. A ešte jeden stroj. Čo som vrazila do žihlavy. Nežrom. No. Dobre, poďme. Čo?
týmto autom som práve zažil. A už neviem, čo mi celých tých 26 rokov chýbalo. Športové auto a tunel. In 300 meters, your destination will be on the O left. 300 metrov sme v hoteli. V penzióne, či čo to je? Penzión Šafrán. Kde sa parkuje? Asi vnútri sa bude parkovať, ale najprv musíme vybaviť ubytovanie. Zvládli sme to po 3 hodín. kokos 4 hodiny. 4 hodiny? My sme od 10. na cestách. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Po 6 hodinách. S prestávkami. A dokopy sme prešli len 200 km, 250, ty vole. A sme tu z výletu. Toto je naša izba. Čo bude teraz? Všetci sa budeme zrejme vybalovať. A ja pôjdem mamu previesť do toho tunela, ktorý ste videli pred chvíľou, lebo to bolo najväčšie prekvapenie tohto dňa zatiaľ. Úplne prvý tunel, čo mám v Porsche. A to sa nedá opísať. Že sa to nedá opísať. Jaké to bolo? Len ja to tak beriem, alebo aj ty? Bolo to úžasné, ale vieš, že mne je zle. Zle ti bolo? Keď sme išli rýchlo, tak hej. Ja, mala si povedať, nešiel by som. Nie, nebudem ti kaziť. A tu už máme večeru v hoteli, bola naozaj výborná. Veľmi mi chutili tie malé rezne, ktoré som mala, bolo to výborné, takisto ako raňajky. Tu už vám ukazujem takmer prázdne taniere. Aj tie hrianky s maslom a medom sú výborné. Deň 2 a ideme do Dobšinej, ideme nájsť nejakú pumpu so 100-oktanovým palivom a ideme na najlepšiu cestu, aká tu v okolí je. Na šoférovanie samozrejme. Toto si užijem. Tak musím zahriať motor a kolesa. Mám na to niekoľko minút. Veľmi sa teším. Boli sme tu prvý deň, prvú noc. A už sme zažili ten horský lejak poriadny. To mám rada. V horách. Aj búrky. Také silnejšie to tu je všetko. Pozri, jak pekné. To je túto, či Čo? tá vyhliadka? Ja neviem kde. Som myslela, že si ju dal. Nie. Ešte ďalej. Túto. Tu. Wow. Ty koňo! Až teraz som sa fakt pozrel. No čo? Veľmi som nadšený. Veľmi sa teším. Poď sem, Mateo, to lepšie. Hej.
ďalšia zastávka tento víkend. Sme sa zastavili pri Betliari, hej, to je Betliar. Ale najprv sme tuto fotili na Instagram pre Viki. A kto vie, možno pôjdeme aj dnu. Nie sme ešte rozhodnutí, už sme to videli. Aj ty si to videla, či ešte nie? Betliar. Nie? Tak ja, hej, tak nevieme. V každom prípade, pokiaľ si dobre pamätám, tak v Betliari sa nemôže natáčať ani fotiť. Takže to vám asi moc neukážeme. Ešte som zobrala aj dlh. No jasné, Harry Potter vždy musí byť. Však keby náhodou niekde sedíme a nudíme sa, tak pokračujeme v hre. A tu je ten kaštiel. A tu je pekná fontánka. Aj toto sa mi páči. Pekná fotka by tam bola. Ten kaštiel je presne taký, ako si ho pamätám. Hej. Akurát toto okolie, tento park, tak to si nepamätám absolútne. Tak určite tu urobili nejaké zmeny odtedy. Akože semeno z tohto stromu, alebo čo? Ginko, biloba, východná Čína. Možno ten Ten strom, druh? možno ten strom bol dovezený. Motýle. A kde sú? Ma zaujímalo, čo tým chcú naznačiť. Že máme si tu predstaviť motýlov. Hej. Keby tu boli nejaké kvety, tak možno. Ešte sme im zabudli povedať, ako veľké to tu je, si hovoril. 50 hektárov. No a keby sme to mali prejsť, tak by sme tu asi strávili celý deň. Ale tu sú asi iba samé stromy, No. nie? Možno nejaké takéto opustené budovy, alebo také domčeky, alebo čo to je. Kaplnky alebo čo. Kaplnky, no. Potom sa dá ísť do toho kaštieľa Betliar, že vraj je tam krásna knižnica, to by som si išla pozrieť. Celodenný vstup tu je 4 €. A potom si No môžete... parkovné, nie? Hej, tak myslím, parkovanie. Alebo si môžete vybrať podľa času. Nevidela som tam čas, iba že celý deň. Ja som videl, môžeš si vybrať, že buď podľa času, alebo koľko mincí tam hodíš, ti ukáže, na koľko máš nárok, alebo si vyberáš celý deň. Ale tak je tu aj taká kaviarnička, tam si pôjdeme určite sadnúť za ostatnými. My tam už sú možno. Tak pôjdeme tam pomaly. No. Možno pôjdeme na Zmrzku. Dobre, poďme k tej kaviarni. K tej kaviarni a ideš sem. Tá farba je taká krásna. Neviem, čo to je za farbu presne, je tu tma. Taká starorúžová to je. Je starorúžová. Ty ma nazývaš starou? Ale rúžovou. Ale starou. Nie som stará ropucha Ambridgeová. Všetko pretočíš na Harryho Pottera. Toto sme našli. Viete niekto povedať, čo to je? Mohli by ste dať vedieť do komentára. Hej, ako od nás sa moc nedozviete takto. Máme kanál, že na potulkách s Porsche budeme takéto miesta nakrúcať, ale od nás sa nedozviete, my nevieme. My očakávame, že vy nám poviete. Tak nie sme botanici, hej? My sme proste dobrodruhovia. Neviem, či to je z tohto stromu, ale... Počkaj, Však asi áno, lebo hej, pod tým to bolo. tu je to. Také... Či by to bol... Ne, Neviem. Zistíme. možno. Koľká to zastávka? 4., 5. No, tak nejak. Sme sa zastavili v dedinkách a pozrite sa na ten výhľad na tú vodu. Tu sme sa boli najesť v tom penzióne Erika. Je tam aj reštaurácia. Tam je penzión Jozefína, tam je Erika. Tam je auto s defektom. A pozrite sa. Krásne výhľady. Tam je ten penzión Erika, kde sme jedli. A tu hneď je lanovkové nejaké
centrum. Som mala brinzové halušky. Brinzové halušky, ktoré som dojedal. Ja som mal cesnakovú polievku, veľmi dobrú. Jednu asi. Nejedol som ich už ešte veľa v reštauráciách, ale to bola jedna z tých dobrých. Čo som? Som burger. S trhaným bravčovým mesom. Hej, a v tom burgeri bol šalát. Jednoducho na vrchu aj na spodku. A taký, čo sa dáva ako príloha. Jednoducho. Taký ten prílohový šalát v majonéze. Tých klasický. A to jednoducho bolo v tom burgeri. Zo spodu aj na vrchu. Bolo to výborné. Ten burger bol úplne iný, ale strašne to rozmačalo tú žemu. To je jediné také mínus toho burgera. Jak je toto v tieni a tam hento je už slnku na druhej strane. Neviem, či to je vidno. Skús to približiť. Tu sú aj vo vode. Toto by som si vedela zvyknúť. Ráno sa zobudiť, mať taký výhľad. Posledný deň, teda už odchádzame, ale ešte sa zastavíme na niektorých miestach, ktoré máme po ceste. A posledný krát ideme cez tunel. Hej. Tešíš sa? Teším. Ale si aj smutný? Som, no. Na posledný deň sme akurát vymysleli takéto, lebo tu sa nedá dať stojan, že? Na telefón. Tak dá, ale je to debilné. No, dáš dole aj okná, keď pôjdeme cez tunel, že? To auto urobí teda riadne veľa. Toto ma neomrzí. Prvá zastávka posledného dňa. Stavíme sa Pre suveníry. pre suveníry, áno. V Dobšinskej ľadovej jaskyni. Pri Dobšinskej ľadovej jaskyni. Neviem, jak sa volá táto obec. Tam to je napísané, ale neviem, či to prečítaš, keď to približíš na tej tabuli. Neviem. Tam. Kde je? Však na konci obce, čo tabula. Však je, aha. No, Dobšinská ľadová jaskyňa. Dobre. Tam je. Kedy si boli suveníry tam, tým smerom, jak ideš na jaskyňu. Ja neviem, kde tu je jaskyňa. Však tady to, jak máš. Hej? No, Je. tam vzadu ideš ešte. Ale fakt, jak je tu mŕtvo oproti tomu, čo tu bolo kedysi. Plné parkovisko. Zachlubujeme na druhej zastávke. Hej. Druhá zastávka je... Pekná. Tak Tam, dadada. a druhá prestávka. Zastávka. Elegant. Viadukt. Ale ešte predtým sa ideme pozrieť Destination will be on the left. sem. Neviem, či to je vidno. Á, je to vidno, je tam To auto, to modré? Áno, Ronovo auto. A oni to ešte nevidia, ale že... Trošku. Strechu vidia. Je tu zmrzlina, suveníry, kolíba, pizza. A toto je to Ronovo auto, čo? Áno, jasné. Neviem, čo si ty pozerali, akú verziu. Ale bolo modré vo filme na to. Nejakú Harry Potter hypisáckú verziu, alebo niečo také. Tam je aj modelová železnica a aj expozícia starých motoriek nejaká. To je pekné veľmi, jak to spravili. Aha, školský autobus. To je taký americký. Wow. Keby sa dalo ísť ešte aj dovnútra. Prvýkrát som pri takomto typickom autobuse americkom. Odfotím ťa. Diesel. Whistling diesel. Konečne to modré auto Ronovo, teda pána Weasleyho. Nie je to úplne presne ono, ale dobrá atrakcia.
Vnútri je aj Hedviga, metla, čo to je Nimbus? No, není to vidno, ale je to Nimbus 2000. A tu je malý model. A nejaká kresba. A kufor hore. Otvorila si nám Porsche? Áno. No však za to. Teraz ideme tam. Rozhodli sme sa ísť teda aj bližšie k tomu mostu a tam sú aj nejaký... Aha, nie, to sú stromy. A tu nám tečie taký potočík. Asi. Už sa nám vybíja baterka. Takže potom asi budeme na telefón. Chce sa mi z toho napiť. Hej, tak skús. No. Teraz už môžem iba s telefónom kamerovať, keďže sa Lebo tuto madame si nenabila baterku. druhú, áno. Lebo som myslela, že táto vydrží dneska. Ja som nevedela, že... Ale mala som na to myslieť, no. Teraz ideme do Telgartu a ideme na ďalšiu zastávku. Ale neviem, či sa tam zastavíme určite. Pri nejakej... Jedno, to není zastávka. Asi ide o nostalgiu. Áno. Pre starých rodičov. Nejaká chátka, alebo čo to je. A sa to Chámková stodola. Už sa k tomu blížime. A ja to mám ešte odfotiť aj. Keď nezastaneme. Pozri ten kopec. Aha. To je tá... Jak Chámková stodola? Posledná zastávka. Dúfajme. Dúfajme, ale myslím, že áno. A ideme, ako sa to volá, Furmanská koliba. To je v Bzenici, pri Žarnovici. Áno, ideme sa tam nájsť. Zatiaľ sme mali teda takú medzizastávku na pumpe. My išli na záchod, ja som si tam kúpila hotdog, takže neviem, či si budem vôbec teraz jesť. Ani ja nie som až tak hladný, jak som dúfal, že budem, takže dáme si len palacinky tvarohové. Ja si dám tvarohové a ty si môžeš dať so mnou. A tie tvarohové sú mimochodom extrémne luxusné. Ukážem aj, jak vyzerá tá furmánska koliba. Ale tie sklá sú hrozné, to je to okno. Hej, dobre, to si nevšimnú. Turn right, then your destination will be on the Tu right. bývajú aj kone niekedy, ale teraz tam není. Kravy sú tam. Ale boli to aj kone minule. A toto je tá koliba. Že tu boli viackrát. Your destination is on the right. Keďže vo furmánskej kolibe to bolo plné, tak... Beznádejne plné. Ešte tam čakali ľudia pred nami. No, kým sa úplne nejaký stôl. Tak sme sa rozhodli, že ideme do druhej koliby. Ako sa volá? Bzenica? Fúria, Bzeni? Ja neviem. To neviem. No my tak ideme do druhej. Do nejakej fúrie, neviem. Pozri to. Rovno je Zveropark. Aj to bude plné. Všetko bude teraz plné, si myslím. Okná sa mi veľmi páčia, také staré, také... Veľmi pekné to je, že? No, čo z toho? No dobre, takže je to tu plné, tak sme sa rozhodli, že ideme Tekovská kuria. Turn Tam je right, taká then turn pekáreň. right onto the ramp. Sme tu. Ale tam sa dá Turn sedieť. left, then you will Niečo. arrive at your destination. V tej Tekovskej kurii sme sa najedli a teraz ideme už domov, takže to je koniec prvého vlogu na našom kanále. Kanále. To je jedno. V podstate vlastne končí sa náš